Vítam vás, toto je tretia prednáška z cyklu o menovej politike v eurozóne. A teraz sa pozrieme na to, čo je to vlastne eurozóna, alebo aký je vzťah medzi Národnou bankou Slovenska a eurozónou. Tu máme mapu Európy, Európskej únie a eurozóny. Viac menej všetky krajiny Európskej únie sú zároveň súčasťou hospodárskej a menovej únie ale niektoré majú výnimku z tej časti o menovej únii. Čiže tie nie sú v eurozóne. To, čo vidíme, krajiny, ktoré sú žltou farbou, to sú členovia eurozóny, ktorí teda z hospodárskej a menovej únie majú aj tú časť menovej únie. Zvyšné modré krajiny nepoužívajú euro. Špecifické postavenie majú Veľká Británia a Dánsko, ktoré ani nie sú povinné niekedy zaviesť euro ostatné krajiny Európskej únie, ktoré ešte euro nemajú, by ho mali zaviesť až splnia kritéria na to, aby mohli vstúpiť do eurozóny. Eurozóna je menová únia v Európskej únii, čiže je to spolok krajín, ktoré používajú spoločnú európsku menu, vznikla v roku 1999. Cieľom eurozóny a eura je podporiť obchod a fungovanie hospodárstva európskych krajín, tak aby sme mali väčšiu hospodárskú integráciu, a lepší medzinárodný obchod a v konečnom dôsledku podporiť blahobyt európskych občanov. V takom širšom kontexte je euro súčasťou celého projektu integrácie Európy ktorého zase širokým cieľom je podpora mieru a stability v Európe. Pozrieme sa na to, aká veľká je eurozóna v porovnaní s inými najdôležitejšími ekonomikami na svete. Z tohto obrázku asi najdôležitejší riadok je tu na podiel na svetovom hrubom domácom produkte. Je to vyjadrené v porovnateľných cenách, čiže nie v trhových cenách podľa aktuálnych výmenných kurzov, ale skôr ako množstvo tovarov a služieb. Z tohto pohľadu eurozóna je asi 12 celosvetovej produkcie, čiže menej ako Spojené štáty, čo sú asi 16,5 svetovej produkcie alebo menej ako Čína. Ale pokiaľ jedného dňa všetky ostatné krajiny Európskej únie vstúpia do eurozóny, tak Európska únia ako celok je 17 svetového hospodárstva, čiže je to ako keby najväčší hospodársky blok na svete. Keď sa pozrieme na jednotlivé národné centrálne banky a Európsku centrálnu banku, tak tvoria spolu systém, alebo presnejšie európsky systém centrálnych bank. Čiže všetky národné centrálne banky plus Európska centrálna banka tvoria Európsky systém centrálnych bank. Tomu ekvivalent, čo sa týka krajín, je Európska únia. Keby sme pozerali iba na krajiny eurozóny, tak národné centrálne banky tých krajín, ktoré sú v eurozóne, plus Európska centrálna banka spolu tvoria eurosystém. A niekedy uh, možno budem tak nejak ako ekvivalent používať uh, výraz eurosystém a Európska centrálna banka, keď budem hovoriť o uh, fungovaní menovej politiky, môžem hovoriť o menovej politike Európskej centrálnej banky alebo menovej politiky eurosystému. Ale ak by sme chceli byť úplne korektní, tak... Uh, sa jedná o menovú politiku eurosystému, kde akoby na čele bola Európska centrálna banka, ktorú potom podporujú jednotlivé národné centrálne banky. Čiže Európska centrálna banka je jadrom eurosystému, určuje jeho politiku. Hlavným cieľom eurosystému je udržiavať cenovú stabilitu, čiže mať nízku a stabilnú infláciu. Okrem toho sú ďalšie podporné ciele, monitorujeme finančnú stabilitu a snažíme sa dohliadnúť na to, aby nedochádzalo k finančným krízam. Okrem toho Eurosystem tiež dohliada nad systémovo významnými bankami, čiže to sú tie najväčšie banky v Európe. Ďalší sekundárny cieľ je podpora celkových hospodárskych cieľov spoločenstva, čiže sem by sme mohli zahrnúť stabilizáciu hospodárskych cyklov, stabilizáciu zamestnanosti a podobne. A ďalej podporuje Eurosystém spoluprácu medzi orgánmi dohľadu nad finančným sektorom, čiže s výnimkou toho, že dohľada Eurosystém priamo na tie najvýznamnejšie banky, tak podporuje spoluprácu dohľadu aj nad ostatnými bankami a ostatnými finančnými inštitúciami. Ak som povedal, hlavným cieľom Eurosystému je cenová stabilita a konkrétne Definícia, ktorú používa Európska centrálna banka je dosiahnuť infláciu blízko, ale pod dvomi percentami a to v strednodobom horizonte. Teraz, čo to presne znamená blízko ale po, alebo pod dvomi percentami? Že je to, povedzme, niekde okolo 1,8-1,9%. A druhá otázka je, čo to znamená v strednodobom horizonte. Keď sa pozrieme na tento graf, tak tu je inflácia v eurozóne od roku 1991, ale euro vzniklo v roku 1999. Inflácia sa držala viac menej blízko 2% až asi do roku 2008, keď začala súčasná finančná kríza. Potom vidíme pokles, mierny rást a znovu pokles inflácie. Ale ak by sme zobrali priemer za celé toto obdobie, tak priemerná inflácia bola 1,9 To sme možno presne tam, kde sme chceli byť, blízko 2 z dola. Teraz je otázka, že čo presne znamená strednodobý horizont. Asi 15 rokov nie je strednodobý horizont, chceli by sme mať niečo kratšie. Bežne ľudia o strednodobom horizonte rozmýšľajú tak, že je to dĺžka hospodárskeho cyklu. Čiže od jednej recesie cez zotavenie, expanziu až po ďalšiu recesiu, čo zvyklo trvať 3 až 4 roky. Ale v súčasnosti vieme, že začala súčasná kríza v roku 2008, dnes je rok 2015, kríza stále trvá, že zdá sa, ako by sa hospodárske cykly predlžovali a možno v súčasnosti je dĺžka hospodárskeho cyklu 5, 6, 7 rokov. Čiže Zoberte si viac menej podľa vášho vkusu, že čo pokladáte za strednodobý horizont, ale priemer nejakého dlhšieho počtu rokov, je ten relevantný horizont, počas ktorého chceme dosiahnuť infláciu blízko k 2%. Perspektíva je, že v najbližších dvoch rokov by sme sa mali dostať blízko k 2%, čo je ten strednodobý cieľ, ale v súčasnosti sme od 2% relatívne dosť vzdialení. Kto rozhoduje v eurosystéme a v Európskej centrálnej banke? Máme tu tri dôležité rozhodovacie orgány, ktoré by som chcel spomenúť. Rada guvernérov, výkonná rada a generálna rada ECB. Že Rada guvernérov je ten najdôležitejší orgán, ktorý určuje celkovú menovú politiku a nastavenie všetkých politik v eurosystéme. Rada guvernérov sa skladá z guvernérov všetkých národných centrálnych bank eurozóny a plus šiesti členovia výkonnej rady, ktorí sú trvalo vo Frankfurte. Títo šiesti členovia výkonnej rady riadia dennodenné fungovanie Európskej centrálnej banky a pripravujú podklady pre zasadnutie Rady guvernérov, ktoré v súčasnosti každé tri týždne, čiže tí šiesti uh, najvyšší menežery, čo sú vo Frankfurte, riadia pracovníkov ECB tak, aby pripravili dokumenty a keď guvernéry z Národných centrálnych bank každé tri týždne priletia do Frankfurtu, príjmu tie najdôležitejšie rozhodnutia v priebehu jedného dňa a potom môžu ísť naspäť domov. Okrem toho ešte máme generálnu radu. V tej, okrem členov rady guvernérov, sú aj guvernéry z tých národných centrálnych bank, ktoré ešte nie sú v eurozóne. Čiže tam je všetkých 28 guvernérov národných centrálnych bank plus členovia výkonnej rady. Generálna rada má hlavne... Poradné funkcie koordinuje okrem toho zber štatistických úradov alebo výkazníctva. Okrem toho má jednu dôležitú funkciu, že schvaluje konvergenčné správy. Konvergenčné správy hodnotia to, že či je nejaká krajina pripravená na členstvo v eurozóne, či splnila všetky kritériá. A ak Európska centrálna banka usúdi, že áno, spraví o tom konvergenčnú správu, podobné konvergenčné správy sa robia ešte v Európskej komisii a na základe toho sa potom môže rozhodnúť, že by ďalšia krajina zaviedla euro. Pozrime si teraz, že aký je vzťah medzi Európskou centrálnou bankou a Národnými centrálnymi bankami, kto čo robí alebo aké je rozdelenie kompetencií. Začneme od toho najdôležitejšieho, rozhodnutia o menovej politike. Rozhodnutia sa príjmajú na úrovni eurosystému, čiže rada guvernérov rozhodne o nastavení menovej politiky. Určí úrokové sadzby, prípadne ďalšie podmienky. Potom Národné centrálne banky, vrátanie Národnej banky Slovenska, uskutočňujú tieto samotné politiky. Čiže keď povedzme Európska centrálna banka určí úrokovú sadzbu, my za túto úrokovú sadzbu požičiavame komerčným bankám. Alebo keď sa rozhodne, že v rámci menovej politiky sa budú nakupovať alebo predávať dlhopisy, tak samotné tie obchody, nákupy alebo predaj urobí Národná banka Slovenska a ostatné centrálne banky. Ďalšie rozhodnutia, čo môže prijať eurosystém, je o devízových intervenciách. Pokiaľ by sme chceli ovplyvniť kurz eurá, tak by sa rozhodlo, že budeme nakupovať alebo predávať eurá, pravdepodobne za doláre, keďže to je najsilnejšia mena na svete. Toto rozhodnutie by potom vykonali samotné Národné centrálne banky ako NBS, čiže naši pracovníci by išli na devízový trh, nakúpili alebo predali eurá. Na to, aby sme mohli uskutočňovať devizové intervencie, potrebujeme mať nejaké devizové rezervy. Tie devizové rezervy sú zväčša v dolároch alebo v zlate. Že keby sme chceli nakúpiť eurá, potrebujeme predať doláre, čo máme v rezervách, takže tie rezervy musíme pre túto príležitosť držať. V čase, keď neuskutočňujeme intervencie, tak chceme, aby nám tie rezervy niečo zarábali. A na to Eurosystém určuje pravidlá správy rezerv, aby za prvé boli čo najbezpečnejšie, ale za druhé, aby nám poskytli nejaký výnos. Samotnú tú správu rezerv zase robia jednotlivé národné centrálne banky, čiže máme v NBS kolegov, ktorí spravujú tie rezervy a snažia sa s nimi obchodovať tak, aby sme mali podľa možností najvyšší výnos. Eurosystém ďalej rozhoduje o množstve peňazí v obehu, čiže určí, koľko sa vytlačí bankoviek a minci, koľko sa z nich dá do obehu. Národná banka Slovenska by zase nechala vytlačiť bankovky alebo vyraziť mince. Naše mince sa razia všetky v mincovni v Kremnici. Bankovky obstarávame v rôznych tlačerniach bankoviek v eurozóne. Ďalšie rozhodnutie na úrovni eurosystému je o medzinárodnej spolupráci. Napríklad, keby sme neboli ešte členmi Medzinárodného menového fondu, čo sme, ale keby sme neboli a chceli by sme vstúpiť, tak eurosystém by rozhodol, že či môžeme alebo nemôžeme. Okrem toho, tam, kde už sme členmi rôznych organizácií, ako Medzinárodný menový fond alebo Banka pre medzinárodné zúčtovanie, tak na úrovni Eurosystému sa snažíme nájsť spoločnú pozíciu s ostatnými krajinami, aby sme potom mimo Európy rozprávali podľa možnosti jednotným hlasom. A posledná spoločná úloha Eurosystému je dohľad nad systémovo významnými bankami čo je relatívne nová funkcia od roku 2014. Tu na, na úrovni Národných centrálnych bank prebieha dohľad na mieste, čiže keď treba fyzicky zájsť do niektorej banky a skontrolovať dokumenty alebo e, pozrieť niečo tu v krajine, tak to by urobila Národná centrálna banka. Okrem tohto všetkého Národná banka Slovenska má ešte niektoré svoje vlastné funkcie, ktoré vykonáva. Bez toho, že by sme boli napojení na eurosystém. To najdôležitejšie je celkový dohľad nad finančným trhom. Kým Európska centrálna banka má dohľad nad tými najväčšími a najvýznamnejšími bankami, my dohľadáme na všetky ostatné banky, ale aj na všetky ostatné finančné inštitúcie. Čiže to sú poisťovne, obchodníci s cenými papiermi, burza, dôchodkové spoločnosti a tak ďalej. Tiež monitorujeme finančnú stabilitu na Slovensku a môžeme prijať opatrenia tak, aby sme túto stabilitu podporili. Ďalej Národná banka Slovenska prevádzkuje náš domáci platobný systém, čiže ak posielate peniaze z jednej banky do nejakej inej banky na Slovensku, prejde to cez informačný systém, ktorý prevádzkuje Národná banka Slovenska. Počítače tu alebo na našom náhradnom pracovisku to každý deň spracujú. Spravujeme tiež devízové rezervy Slovenskej republiky. Už som spomínal, že čas devízových rezerv, ktoré spravujeme, sú v mene Eurosystému, ale okrem toho máme ešte devízové rezervy Slovenska, ktoré spravuje tiež Národná banka Slovenska. A na záver zbierame veľké množstvo štatistických údajov, najmä z finančného sektora, robíme ekonomický výskum a máme nejaké legislatívne právomoci, najmä na podporu dohľadu a štatistiky. Guvernér Národnej banky Slovenska je členom Rady guvernérov a teda sa podielia na príjmaní tých základných rozhodnutí. Ale okrem toho ešte existuje na úrovni eurosystému množstvo pracovných skupín výborov, ktoré pripravujú všetky podklady a členmi týchto pracovných skupín sú zamestnanci Národnej banky Slovenska, čiže podielajú sa na príprave všetkých týchto politík a tým pádom rozhodovanie je z veľkej časti nejakým spôsobom konsenzuálne spoločné. Ďakujem.